Pred niekoľkými týždňami poslanci hospodárskeho výboru súhlasili s môjim návrhom, aby ministerstvo hospodárstva predložilo výboru analýzu výhodnosti štátnej pomoci pre spoločnosť US Steel podľa metodiky hodnota za peniaze. Tomuto predchádzala akási genéza pre pripomenutie možno. Médiami sa šírili rôzne informácie o tom, že v tejto spoločnosti dochádza k hromadnému prepušťaniu a že toto hromadné prepušťanie je akási príprava spoločnosti na jej následný odpredaj. Hovorilo sa aj o nejakých potenciálnych kúpcoch tejto spoločnosti. Nás tieto informácie trochu znepokojili. A pretože vieme o tom, že spoločnosť US Steel má s vládou Roberta Fica podpísané memorandum o porozumení, v ktorom sa obidve strany zavezujú k istým veciam. Zo strany štátu sú tam záväzky o nejakej pomoci štátu tejto spoločnosti. Zo strany US Steelu sú tam zase záväzky jednak neodpredať spoločnosť alebo jej časť a aj hromadne neprepúšťať. My sme oslovili priamo zástupcov spoločnosti US Steel, aby nám na výbore vysvetlili túto situáciu, aby sme sa dozvedeli z prvej ruky o tom, čo sa v spoločnosti deje a akým spôsobom sa má ďalej vyvíjať, či dochádza k porušeniu memoranda alebo nedochádza. Zástupcovia spoločnosti US Steel odmietli s nami komunikovať, tvrdili, že nemajú čo na parlamentnej pôde na rokovanie chodiť. Preto sme následne požiadali pána ministra hospodárstva Žigu, aby nám teda on prišiel povedať, že predpokladáme, že ako minister hospodárstva, člen vlády monitoruje túto situáciu a, a by nám teda on vysvetlil. Čo sa tam deje a čo sa tam plánuje? Pán minister na hospodársky výbor prišiel, niektoré veci nám ozrejmil, niektoré v nás naopak vyvolali trošku pocit, že možno tá spolupráca nie je pre štát až taká výhodná a preto sme ho požiadali, aby pripravil a predložil hospodárskému výboru správu, respektíve analýzu hodnota za peniaze, z ktorej by malo byť jasné a zrejme, či táto pomoc od štátu tejto spoločnosti, respektíve táto spolupráca, či je pre štát výhodná alebo nie. Keďže sa k tomuto spôsobu transparentnosti a teda systému analýz hodnota za peniaze prihlasila súčasná vláda aj v svojom programovom vyhlásení, predpokladali sme, že takáto požiadavka nie je nijak náročná a že takúto analýzu bez problému pripravia. Chceli sme sa dozvedieť a hlavne občanom sprostredkovať informáciu, či táto pomoc so štátnou pomocou, teda s pomocou štátu, je pre Slovensko výhodná. Na naše prekvapenie sme dostali doručenú túto správu v režime utajenia vyhradené, čo v praxi znamená, že o tejto správe nebude možné verejne rokovať. Túto správu dostali sme jeden jediný výtlačok, ktorý je uložený v trezore na podateľni Národnej rady. Poslanci a teda členovia hospodárskeho výboru k nej majú prístup tak, že si do tejto miestnosti prídu túto správu naštudovať. Môžu si robiť poznámky do špeciálneho zošita, ktorý dostanú. Ten si nemôžu zobrať z tejto miestnosti preč. Jednoducho, režim utajené, alebo teda režim vyhradené s takýmto stupňom utajenia, nám príde na takýto typ dokumentu absolútne absurdný. E, my sa teraz nebavíme o rozmiestnení nejakých balistických rakiet alebo nejakých citlivých vojenských e, údajoch. My sa naozaj bavíme o analýze, ktorá má dať občanom, hlavne občanom, e, informáciu o tom, či štát e, hospodári efektívne alebo nehospodári efektívne. E, ja na jednej strane samozrejme aj chápem, že, že istý typ informácií, ktoré môžu byť predmetom nejakého obchodného tajomstva, môže môžu mať teda spoločnosť za záujem ich nezverejňovať, ale som presvedčená, že také informácie, ktoré majú dať odpoveď na to, či nejaká pomoc štátu je pre štát výhodná alebo nie je, tak takéto informácie rozhodne utajené byť nemajú. A zároveň si myslíme, že spoločnosť, ktorá príjma pomocnú ruku od štátu, by takéto informácie rozhodne utajovať nemala. A preto sme presvedčení, že by mala existovať určitá rozumná rozva rovnováha medzi právom verejnosti na informácie a ochranou obchodného tajomstva. A v tomto prípade som presvedčená, že, že tak proste nie je. Som presvedčená, že tu ide o nejaké úplne nenáležité tajnostkárstvo zo strany ministerstva a že proste táto správa je zase len v područí politiky a nemá slúžiť tomu účelu, na ktorý z môjho pohľadu mala byť vypracovaná. Pár poznámok najprv k projektu Hodnota za peniaze. Je to Projekt, ktorý je považovaný ekonómami za jeden z najväčších, ak nie najväčší a najvýznamnejší v súčasnej dekáde. Je to projekt a plán, ktorý predstavila, predstavili nielen strany vládnej koalície, ale aj opozícia. Čiže zhoda tu existuje. Opozícia, napríklad SAS, mala vo svojom predvolebnom programe meranie kľúčových ukazovateľov výkonu a meranie efektívnosti na ich základe. Čiže Kľúčová vec pritom sa nezverejňuje a, a ťažko si môžeme od, odmonitorovať kvalitu tejto analýzy v tomto konkrétnom príklade. Ja som poslancom zaradeným vo výbore pre financie a rozpočet. Požiadal som teda Národnú radu, aby som, aby som sa mohol pozrieť na tú analýzu pomoci pre US Steel. Ak som si chcel porovnať, a chcel som si porovnať, vývoj, aký zaznamenali odvody za zamestnancov do verejných financií z US Steel, aký zaznamenala daň z príjmov US Steel a jej zamestnancov, či DPH za obdobie pred podpisom memoranda a po podpise memoranda, toto som si chcel porovnať s priemerným vývojom týchto ukazovateľov za jednotlivé roky. Nemohol som si ale tie indexy medziročne vyrátať na mobile, pretože to je v režime utajené a jednoducho toto nie je možné. Čiže jediná možnosť bola všetko si to rukou vyrátať na papier. A bol by to veľký výpočet s mnohými číslami, ktoré by som ale musel odovzdať Národnej rade. Čiže musel by som si ho pamätať, všetky tie čísla by som si musel pamätať a potom v hlave porovnať s vývojom týchto ukazovateľov vo verejných financiách. Čiže takto si naozaj my nepredstavujeme, že budú analýzy v rámci hodnoty za peniaze robené. Nevieme tak zistiť, či tá pomoc jednotlivým firmám je pre spoločnosť efektívna alebo nie je. Ja by som sa iba krátko vyjadril aj k samotnému memorandu, to, čo tu pred povedala pani Kišová a aj pán Jurzica. Utajenie takýto správy je aj z môjho pohľadu absolútne absurdné. V samotnom memorande sa píše, že všetky zmluvné strany sa budú stretávať trikrát do roka. V štandardnej republike alebo za štandardných okolností by som očakával, že po každom takomto stretnutí bude spoločnosť informovaná o vývoji, akým sa toto memorandum plní a bude urobený nejaký odpočet. Pretože plnenie tohto memoranda sa týka nás všetkých, všetkých spotrebiteľov elektrickej energie, na ktorú má priamy dopad. Pritom analýza, ako tu už bolo povedané, je utajená stupeň vyhradený. Bolo pre mňa veľkým sklamaním alebo rozčarovaním, keď som mal túto analýzu k dispozícii a bolo mi povedané, že nemôžem si robiť žiadne poznámky, žiadne výpočty, nesmiem túto analýzu s nikým konzultovať. Pritom snad neprezaradím žiadne štátne tajomstvo, keď poviem, že v tejto analýze sa nenachádza nič iné, ako uvádzajú iné firmy vo výročných správach. Takéto výročné správy sú dneska bežne dostupné na internete. Som preto veľmi zvedavý, ako nám bude pán minister na výbore, na ktorý sa bohužiaľ tlač nemôže, zastupcovia tlače nemôžu žiadnym spôsobom zúčastniť, ako nám bude zdôvodňovať tento režim. Osobne som zvyknutý na otvorenú, transparentnú systémovú prácu s dokumentami a toto nám bolo v tomto prípade znemožnené.